Na projekte a samotnej realizácii sa okrem firmy podielali rodičia aj animátori pod vedením Michala Timka a direktora Salesiánov Don Stanislava Semana, ktorý tento projekt aj slávnostne požehnal za účasť mladých rodín. S nápadom realizovať toto detské ihrisko prišli mamičky, alebo taká iniciatíva týchto mamičiek, ktoré už dlhú dobu postrádali takúto vymoženosť mať detské ihrisko v tomto stredisku, aby sme mohli mať kvalitnejšiu formáciu aj možno týchto detí prostredníctvom tohto detského ihriska. Tak ja si myslím, že toto krásne ihrisko tu priláka hlavne detičky, cez detičky mamky, cez mamky možno aj ockov, a potom možno celé rodinky, a to bude krásny priestor, ako možno aj evangelizovať a spájať rodinky. No aby sa deti mali kde hrať, nie? Myslím, že na toto je tu urobené. Že keď tu chodia mladé rodiny s deťmi, tak... V areáli sa nachádza drevený hrad so šmýkačkami, hojdačky a pieskovisko. A čo zaželať novému ihrisku? Snáď len veľa spokojných detí a slnečných dní do príchodu zimy.